Chcem, aby ste počuli pravdu, ako to celé bolo. Chcem, len aby ste vedeli, ako to bolo, nič viac. Necítim sa byť vinný, žiaden skutok som nespáchal. Ide o pomstu mojich bývalých kolegov. Za to, že som sa rozhodol vypovedať o ich nezákonných vyšetrovacích postupoch. Je hrozné, že musím utekať ako štvanec, len preto, že som povedal pravdu. Zastupoval som slovenskú políciu na zahraničných cestách a skončil som ako najskorumpovanejší policajt. A áno, mám už paranoju. Stále sa obzerám, či ma niekto nesleduje. Bojím sa o život. Zlom, prečo som začal vypovedať, nastal raz večer. Volal som Čurilovi v súvislosti s neskôr obvineným kolegom Kučerkom a Čurila mi povedal, neboj sa, čo skoro budeš mať možnosť ísť k ním domov a môžeš mu zabiť deti. To bol prvý zlom, o tom sa nežartuje. Druhý zlom prišiel, keď zomrel generál Lučanský a kolegovia sa tešili. To som si povedal, že sú zvieratá. Chcel som mu zapáliť sviečku, no moji bývalí kolegovia mi povedali, že mafiánom sviečky páliť nebudeme. V skupine na WhatsAppe sme si posielali správy, že Mikulec zomrel, super. Balvan zomrel, palec hore. Lučanský zomrel, ďalší zárez na pažbe. Tí ľudia nemôžu prejsť cez psychotesty. Nemôžu robiť v polícii. Od kolegu Romana Staša viem, že Čurila im kázal všetko vymazať, prípadne vymeniť telefóny. Pýtam sa, prečo si mali všetko vymazať? Prečo? Však sme všetko robili poctivo podľa zákona, či nie? Psychicky ľudí týrať, mučiť, vydierať, vymýšľať si dôkazy. To vám rozprávam s úplnou vážnosťou. Generálovi Lučanskému, zavretému vo väzbe, naši chlapci účelovo cez Vianoce zdržiavali poštu od rodiny. Od advokáta Lučanský vedel, že dcéra mu písala, ale nič nedostal. V Trenčíne, vo väzenskej nemocnici, sa domáhal svojich hodiniek a listu od dcéry. Kolegovia mu povedali, nech sa vráti do Prešova, do svojej cely. Tam ho čakajú aj hodinky, aj list. Kvôli tomu sa on rýchlo pechoril z nemocnice po zranení. Ale nedostal ani hodinky, ani listy. Lučanského predchodca Gašpár na tlačovkách hovorí pravdu. Účelovo sme mu zamieňali listy. Kolega Dunčko povedal, vymeníme mu list. Nejaký neprajný mu písal, vulgárne nadávky tam boli, že skape v tej base. Neposlali sme mu listy od rodiny, od ženy. Načo? Však nech si ešte mesiac, dva počká. Ale tieto vulgárne sme mu posielali. To sa dialo. Keby som vám rozprával o všetkých situáciách, ktoré som zažil, boli by sme tu týždeň. Mali sme pocit, že NAKA je všemocná. No nebola to celá NAKA. To bola skupina policajtov plus niektorí prokurátori ako Repa, Šurega zo pár sudcov. Viete, keby sme museli robiť akciu, to neboli náhody. Zatýkanie sa plánovalo vtedy, keď mal službu správny sudca. Niektorí strčili do väzby každého, na koho sme ukázali. Inak sme sudcov museli klamať. Napríklad v príkazoch o nasadení informačno-technických prostriedkov. Ak sa nájde prokurátor, ktorý vás nemá rád, a sudca, ktorý nestíha všetko preštudovať a na dôvažok dôveruje prokurátorovi, je s vami koniec. Ale takto to fungovalo dlhé roky. Ja vám rozprávam to, čoho som nabehol.
A to nie je tak, že ja som sa teraz otočil kvôli nejakému tigrovi a obvineniu z korupcie. Nebláznite. Ja som nebol odkázaný na tigrov mobil, plastové okná a iné hlúposti, ako to proti mne vypovedá. O akcii, že zadržia Pčolinského, som nemal odkiaľ vedieť, keďže som bol v tom čase na dvojtýžňovej PNK. Mal som dnu a opuchol mi palec. Petrov mi volal deň pred realizáciou a hovorí mi: mám informácie z ulice o tom, že sa bude realizovať farár. Farár bola prezývka pre riaditeľa Slovenskej informačnej služby Pčolinského. Petrova len zaujímal, čo je na tom pravdy. Ja som mu povedal toľko: Peťo, ja neviem, ja som na PNK. O tom, že sa chystá zadržať Gašpara a ďalších akcií očistec, vedela celá NAKA. Žiadna veľká akcia sa nedá utajiť. To je kolos, potrebujete kriminalistických technikov, psovodov. To sa muselo technicky zabezpečiť. Vopred nebolo jasné iba to, po koho si NAKA pôjde. To, že v novembri 2020 to budú Gašpar či bývalý šéf NAKA Hraško, som opäť vedel od Petrova, ktorý mal lepšie informácie ako ja. Tento človek mal okolo 30 či 40 ľudí len v rámci NAKA. Nehovorím o ďalších inštitúciách ako Vojenské spravodajstvo a Slovenská informačná služba. To, čo mi rozprával, bolo neskutočné. Nevrátim sa, kým bude fungovať systém, ktorý som opísal. Nezačali na Slovensku zomierať aktéry kauz, ktoré vyšetruje NAKA. Balván sa obesil. Polóny zastrelil. Bém sa zastrelil. Mikulca našli mŕtvého akože na úteku. Kvôli nemu sme falšovali úradné záznamy. Mikulcová žena potom obviňovala z jeho smrti NAKA. Nuž a nejaký chlap prerazil bránu a zastrelil ju. Advokát Takáčovcov Almáši náhle zomrel cestou na súd. Mne ide o život. Nechcem byť utýraný a náhodne mi oko vypadne pri kľukoch. To nechcem zažiť. Viem, čoho sme boli schopní. Sám som zvedavý, čo všetko ešte vyjde na javo, keďže v uzneseniach sa spomínajú zatiaľ odposluchy iba z 2 dní a pokiaľ viem, tak odposluchy boli nasadené oveľa, oveľa dlhšie.